Mojou najväčšou motiváciou je to, že robím vlastne to, čo ma baví, zároveň je to moje hobby, zároveň je to moja práca a hlavne ma baví, keď robím niečo, čo sa ľudia boja, alebo nie, že boja, ale majú pred tým rešpekt a ja veľmi rád nejako tak posúvam svoje hranice, svoje limity a snažím sa prekonávať strach. Volám sa Noro Chromek, mám 21 rokov a mojím hobby je lietanie na športových lietadlách a skákanie na padákoch a rôzne ďalšie adrenalinové športy. V letectve je o tom, že času tomu treba venovať naozaj veľa. Denne by som povedal, že je to tak 6 až 8 hodín určite, lebo samozrejme neskladá sa táto činnosť iba zo samotného lietania, ale aj z rôznych zapisovaní po lete, pred letom. Je tam veľa papierovačiek okolo toho. Takže celé to zaberie pomerne dosť času. Celé to lietanie je, povedal by som, náročné hlavne na psychiku. Nie je to nejaká fyzická námaha, takže v tom problém nevidím, ale skôr to, koľko práce je okolo toho, na koľko vecí musím popri tom myslieť a samozrejme neustále dávať pozor na bezpečnosť. Tá je prvoradá. Lietanie je časom náročné, takže je dosť problém, ak sa v letectve pohybuje celá vaša rodina. Takisto to mám aj ja. Napríklad s mojou mamou sa vidím približne raz za mesiac, s otcom približne takisto. Sestra zase žije v Amerike, takže ja žijem viac menej sám a so svojou rodinou sa nejako príliš často nestýkam. Skôr by som povedal, že je to až výnimočne nejako na Vianoce a podobne. Takže toto je dosť nevýhoda lietania. Môj bežný deň, vstávam väčšinou okolo 9. až 10. Idem rovno na letisko, väčšinou mám lietanie do nejakej 3. 4. Potom zvyšok dňa väčšinou strávim pri počítači, prácou a následne večer veľmi rád sa chodím niekam sa baviť. Jet 345, traffic 2 mile, final without delay, cross runway 30 left, runway 30 right. Veľkou nevýhodou hlavne pre mladých ľudí je to, že lietanie je finančne dosť náročné, takže je pomerne náročné vlastne sa k tomu aj dostať. Prvým krokom, ktorý musia urobiť ľudia, ktorí chcú začať s lietaním, je to, že si spravia základný kurz PPL, vlastne kurz súkromného pilota. To je licencia na lietadla do 5,7 tony, vlastne na také menšie 2-4-miestne lietadlá a podobne. Potom, kto chce pokračovať ďalej, robí si ďalšie kurzy na väčšie lietadlá, na dvojmotorové lietadlá, na lietanie v noci a tak ďalej a postupne až na dopravného pilota. Ja osobne by som síce na dopravných lietadlách lietať nechcel, alebo nie je to nejaký môj cieľ životný. Robí to napríklad moja mama, ale nejako ja v tom nevidím až tak nejaké to, že naozaj to je to, čo by ma v živote bavilo. Myslím, že oveľa viac ma baví lietanie na takýchto malých lietadlách, alebo prípadne čo by som ešte chcel vyskúšať, alebo čo by som chcel v živote robiť, čo je taký môj sen, je akrobácia, určite akrobatické lietanie.
priznám sa, že neviem, kde sa vidím o 10 rokov, keďže sa snažím život brať tak, že čo príde, to práve využiť a s tým pracovať. Takže ťažko povedať, o 10 rokov neviem, čo bude, aká bude situácia, ale verím, že to všetko vyjde nejako veľmi dobre.